Krásny deň vám želá veštereňu Verony. Poďme si pozrieť, na čo si dať pozor 9.9. Vodnár na riešenie niečo ohľadom nehnuteľnosti, môže to byť aj porucha. Ryby na staršiu ženu od vás. Barán na úradné záležitosti. Bík, zlodej pri vás, pozor doklady peňaženka. Blíženci na pokazenie nálady. Rak na problém hrdlo, zadýchávanie plúca, kašel, takže zdravie. Lev na cestovanie. Panna na mladšiu ženu od vás. Váhy na taký nepokoj, nervozitu, stres. Škorpión na nejakú rodinnú záležitosť, ktorá ako keby momentálne stála. Strelec na žiarlivosť vo vzťahu. Kozorožec na mladšieho muža od vás. Nech sa vám darí, s láskou v srdci, Verona.